Ah, jetzt der Kerl, super. Tak vítám vás, Party číslo 2 na tvé. Kámoša, Roba, Kvaša, ja. Nájdeme to prejsť do piče. Super. Víš tam, hej? Trošku sa priposilním, lebo v minulej časti to bolo na piču. Ja už som za tým. No nevadí. To moja toka. A už týmto beží, že? Už workov. A musíš jumpnúť. A zajebal ma. Dobre, ale. No. Ja takto, no jasne. No a čo mám spraviť? Ja ho musím streliť. Prešiel, vieš? Ne, musí ho to dávať. To je asi pičiť, ne? Tak. Navračilo. Navračilo, ne? Pasáž, vieš? Ja by to mal ísť. Capture selection. Ja aj ty vidím. Prváč. Ja už viem, čo by dá, dobre. Dobre, vyskúšam, kolega. Tak, vieš, čo bežíš. Aj toto ide o znovu. No jasne, počkaj. Dáme radšej. To som zapol o znovu hru, vieš. No tak ja. Dáme asi o znovu. Počkaj, ja mám jednu. Ale že by to nedalo. Zase. Bá, 2 minúty a nic sme nezahrali. No nič, dáme to oznovu, ne? Tak jebať. Á, dobre, tu sme zase. Tak nejak to prejdeme. Á, vidíš? Koneč. Na
Vou lá ter as botas. É. Nossa, que medo. Está muito alto. O duro será talvez ou não? Fica por cima da alfa. E aí, ó. Acho que não. Está a dupla de mulheres. Está a saudade. Por lá. Está a saudade de dupla. Não é assim, curva. Olha, um abraço para o braço. Olha que ideal. Olha que debaixo. Olha, bicho, viu onde é que está? Se consiga, né? Está atrativo. Que bom, se não estou indo, está com a porta. Espera a porta. Não sei qual que é. Pinto lá. Era jedna, teda. Era jedna se skoval. To si čupně běž a potom to neuvidí. Ty bude na těma svět. To se připosilníme. Pozor, ožadu medy v nich. A zdarově. Keď budem svietiť inde, tak potom chodím. Ja no. Ale počkaj. No zvoní sa, vidíš? Nevidel ťa. Možno aj ísť. Čo? Čo to? Neviem. Radšej si čup. On nemá čup. Prekávať. Ale myslím, mne je 5. Si mal žiba jeden čup. Ja strel asi. Ja piču. Nejakú rezervu nebyl. Tam nechom ťa. Načo hore. Tam ja som. A choď za tým stromom. Daj F2. Super. Ten strom dáš do kúči. Pôjde to. Sladlý F2. A choď pre ten strom. A musíš držať, že? F2. Tam je kamarát. Super, a teraz chuj ove. Teraz chuj. Parada. Teraz ešte to prdol. Schovaj sa. Tam za to skrát. Potom sa môžu. Chuva, je. Ja sa bude v zábere. Držať R2, až po aľu. Ide? Čiže ja môžem. Vlásť. Vod. No jasný, budem sa stredať, do piči. Aspoň, že som prešiel tu pasáž. Tak si videl, čo ja. Totálne ne. Takýchto obľú je tu viacej. A jednotka je super. Tá je tiež hodná. PS čo hodná. Kurva. Keď brány zvietnú, tak sme vrýchli. Musím ísť pomal. Skočiť sa ja. Kurva. Ale ešte predajú. Ešte blízko. Kurva. Za tú bedňu sa musíme dostať. Koľko malo prvé ito, nevieš? Asi 15 minút, no? No, nejak tak. Tak, nejak tak. Zdáme na... Chyba. To je chyba. A on není človek? On je mutant. Taký on je. Zdegenerovaný, neviem. A ty si čo? Ty si malý chlapec. To je proste Little Nightmare, že? Malé nebezpečenstvo. Ale dobrá. Takýto ma bavia, počíme. Čo si jebe, to sa jedná. Ja už viem, čo treba spraviť. Á, dám. Čiže ja odmú. Tak nedám. Treba ono. Nalákať tie brady.
potom rýchlo bežať. Rýchlo zabil. Čo si zval? Tá sa musíme dostať. To pôjde. Blízko. Ok, áno, to musíme zadoviť. V tomto parti. Tomuto sa možno bude už dať. No jasno. Bude, ak dáte follow a sledoval, bude aj ďalší part. Určite bude. Wow! Čo si zle, máme to kamo. Dobrá práca. A pozri, ja s ním vyjebem. Tu mám brokolice. Tak teraz. Ujdi voľa. Simona. Jeb. Haha. Ideš prdeli. Na rádu. Super. Tak. To som rád. Ideme ďalej. Neviem, aj brokovnicu. Nedá sa. Škoda. Mm-hmm. Aby sa hodila. Proti ďalším kokotkom. No, keby, že si tam väčší. No, však. Tyhle. Zvolali sme jedno monštrum, aj. Dúfam, že nepríde z boku. Super, a už viem, čo treba. Toto. Super, kam. Poďal. Ide ďalej. Ale dobrá. Môžeš nejaký kúpiť nám, vieš tu. 12 minút. 12 minút, no. Dáme to na 15. Zabalíme to. Yeah. Motherfuckers. No, ťa aj označíme. Mhm. Po videu. Chanky Games. Dáte follow a sledujte. Pôjde, hra nič nerobí zatiaľ. Čo? Teraz sme iba on. Teraz som štvrtky hry kam. Takže, dokonca ešte ďaleko. A zaujímavá hra. Príbeh je super. Mal som jednotku. Tam si sa musel dostať z takého zrkadla. Aj z takého zrkadla. A boss bol taký ťažký tam, že si musel zničiť z toho zrkadla. Keby to hráš, tak nie. Chcel by som mať toho typka za sebou. S tou brokovnicou. Nebo kurva ťažko. Dáme ešte 2 minúty a balíme to. Chcem vedieť, čo tu je. No, vyzerá to tajomne a... Čo si zle? Nejaká mŕtvola v televízore.
A tu ide zvažené XK a R2. Super. Čo, normálne mesto. Teraz pôjdeš tady. Dobro. Rovno, no. Minútky bolo tak, že tá kamera bola strašne malá, vieš. Ja si nemal taký rozhľad, ale tu je to super. Čo je tam karma? Som zvedavý, čo to bude. To je asi diera, čo? Vyskúšaj tam ju. Oh, shit! Sorry, zase som ti poradil. Pomeň. Počkaj, no. Pozrime, čo tu je. To vyzerá ako nejaký tiež. Je OK. A na čo je to? A v jednotke si mala zapalovať. Tu je, máme hovor. Vyzerá to zaujímavé. Neviem, kde mám ísť. No jasne. Nepýtala to? Nie, na začiatku. Ja som ťa tam poslal, do jamy. Som rád. No. Ďakujem. Ja sa veľa smiali. Čo vedí, no? Nemôžem ísť hore? Asi nie. Remej? Aké stoličky sú tu? Môžem ja zobrať topánku, vieš? Potom nech som hodí. To sa hodí, vieš, v jednotke bola taká pasá s výťahom. Tam si musel hodiť topánku. Aby si mohol ísť ďalej. Podľa mňa tu niečo bude kam sa priprav. Je to podozrivé. No veď je Ako v to... každej hre. Je to tu moc tiché. A neviem, čo mám spraviť. Tým. To ich zradím. Jaj, jasné, rabaka. Tu je nejaké lano. Kde by? No jasné. Mal sa nejak rozhľadať a nebolo by skočiť, ale čo. No jasné. Môžeš zhodiť? Hej, zhodiť dole. Televízor. To má dostať hore asi. Á, super. Teraz už iba skočím, no. Ale to nedojde. Výborný. Ideme ďalej. No jasne. Teraz mu hodím lám. Nech sa chytí, debil. Dúfam, že to nie je vymaný. Spolupráca musí byť. No jasne, a teraz mám skočiť. Idí sa jeho ruky. Yes. Kam. Super. Vyskúšam. Na zdravie. Alebo do tých dverí. Vyskúšam. Nie. Tak ja to. Dobre vidíš. Skočím No, skoč a... R2, dobre. Ideš ďalej. A zaujímavá hra, počuť. Nejaký šup. Teraz otvor dvere. R2. Potlačiť dvere, ne? Tam tu bude nejaký boss, tak... No aj to si to... Na R2? Dá sa? Čo mi dá? No jasne. Tak to vyzerá zaujímavé. Musím dať si vypnúť tú televíziu. Poď ku mne. Thank you.
slađuna. Nička. Samo ja ću. Koga vam, X-Claw, pa ja ću Ako? Nije, ne ja biti. Čak, ne vjerujem ovo. Teži ona bit? Super kao. Mi prizmet. Čekaj, dobro. Ja više nekdo idu na kamer. Zajedno uvijek, teraz je zadu, koji mali pomost. Teraz sad se pojiš tam. Tako bi se mogla da hrađa iz polka? Nije, to sam ne da. Ako možno he, ali ne. Mogla ga nije. A možda? Lovite dobro. Mi smo to prešli, ba. Špravit ćemo mi dobro. To tamo. Uvijek. Diskuzavno. Znao sam to u jednom jednom prednju. Evo kao. Ostao je balasno. Imen taj gasa sa njima. A, podla me ja tada otim kao. Smetjak. No jasno je kuću. Smetjak je robuću. No. Obudu sna, nigdi ne hoće. Robno. No jasno, gdje razliš prednju. Tu už neću. Kamo to bude, minimalno je boss. To je normalno. No ja se ne poču. I nas dole, i nas bude. Jump na me. Musim jednak dosta bilo. Ne ima. Jaká lopta je to? Zatáč. No jasný. To bude nás bolka. No jasný, bože. Tady auto. Ľahké hra, jak sa... Môže vieme, keď tam máme ísť. A čo už nám, dobrá, ne? Mhm. Super, kam, už sme vo vnútri. Dobre, stopneme to, ne? Mhm. Dobre. Tak, môj kamoš mi pomohol a... Ďalšia časť bude, neviem, kedy. V stredu, alebo... Neviem, keď sa k tomu dostanem. Tak, čaute. Čaute. Čauko. Dobre, vypínam to. Kurva.
Super, kámo. Máme video. Opiť, môže sa aj posunúť. Dobre. Ja, dobre. Tu máš, peké nápad. Ja som raz chcel metro. No? Ja som to dal na YouTube, ale strašne dlho poprvé a vyzeralo to hrozne, lebo jaj, metro. Bolo ma tam vidno, jak som prebehol. Jaj, jaj. To ako? To natáčaš cez mobil, ne? No. Akorát nemáš televízor, vieš? A ja sa nejak streamoval. Viem, že keď tam máš na playku... My sa tam nejak streamovať, vieš? Šare, no. Tak tam máš, že nahrávať obrazovku. No, však to si daj, ne? No, potom nevieš, ako... To máš si dať na mobila. Tak. Alebo to cez playko dáš na YouTube? No, však ale. Uloží si to na svoju kartu, ne? Na svoj disk a potom to dáš asi na YouTube. Tak to možno je, no, ne. A aspoň, že máme video, kámo. Opično. Určite tam budeme hlásiť, ako predtým. Jasné, počuť. Jak z Helium. Však nebáť, sranda bude. Aspoň, že som to prešiel. My sa dostali pekne ďalej. Mhm. Akrát to prejdem, no. Dobre, kámo.